Dobre. Spustíme. Klapka. Ahojte. Čaute. Trošku moc entuziastické, nevadí. Trošku po dlhšej odmlke. Veľmi dlhšej. Nahrávame po 2 mesiacoch. Hej. Ak nie po dvoch. Po dvoch. Takže majte hej. s nami strpenia. Nie sme už nervózne ako na začiatku, ale dysfunkcia reči bude určite dneska, lebo už neviem rozprávať, lebo je neskoro večer, ale odmlka, večer, to teplo do toho, trošku zavarené mozočky, ale malo by to vypáliť veľmi chutne. Bude to chutné, pretože máme chutnočku, chrumkavučku tému, jak by sa povedalo po trnavsky. Máme tému na dnešný podcast, na novú epizódku komunikácia, čo je veľmi podľa nás dôležitá téma a ťažká téma, pretože na Slovensku, respektíve cicavec človek komunikovať nevie. Väčšina ľudí komunikovať nevie. Pritom vlastne ten základ, aby sme mohli komunikovať, to je reč sa učíme síce od malička, ale to, čo to všetko vlastne zahrania. A čo tým vlastne chceme povedať? Tak to sa vlastne neučí skoro vôbec. Jedine, keď dostanete naozaj dobré zázemie a ste to naozaj vašimi najbližšími učení od malička a v akom sa prostredí pohybujete, ale teda aj tak je to dosť veľký problém, pretože komunikácia nie je téma, ktorá je taká plitká, ale je to veľmi téma, ktorá ide fakt do hĺbky a týka sa naozaj, tak by som povedala, že našej osobnosti a nášho prežívania. A nás všetkých hlavne. Hej. A je veľmi dôležité, že ako vás doma rodičia naučili komunikovať a ako to vy viete ďalej posúvať, pretože ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú starší, 40 plus, 50 plus a mám pocit, že nevedia komunikovať. Takže to je veľmi akože individuálne a veľmi záleží, odkiaľ pochádzate, ako veľmi sa u vás doma rozprávalo, ako veľmi otvorene sa u vás doma rozprávalo, či vám nezakazovali rozprávať sa o vašich pocitoch, pretože to je veľmi dôležité, aby rodič nechal rozprávať svoje dieťa a no ja to napríklad vidím všade, že ľudia pri bežnej komunikácii nevedia povedať, čo vlastne chcú povedať. Inak toto ešte mi teraz napadlo, že bol dobrý point, ako si povedala, že keď sa bavíš s tými staršími, že 40-50 plus, tak presne tuto je krásne vidieť to, že ako sa mení doba a že tí naši v podstate rodičia, starí rodičia, že vôbec neboli, teda aspoň väčšina, aspoň z toho, čo ja vnímam vo svojom okolí, neboli učení komunikovať fakt, že svoje pocity, emócie. Áno. Myslím si, že nemohli. Hej. Vieš? Lebo tam už išlo takéto klasické, že vlastne, že nemôže sa na nič sťažovať, chlapec nemôže prejavovať city, plakať, dievča musí poslúchať, bla, bla, bla. A to už naväzuje na ten štýl komunikácie, aký potom máme medzi sebou. Si aspoň myslím. Takže ja si tiež myslím a hlavne neviem, akože podľa mňa to je stále tabu. Komunikovať. Akože reálne ja sa stretávam s ľuďmi, čo nevedia. Proste, vieš, pri bežných veciach, akože okej, jasné, nie každý to už je aj, či si rozhodný, či nie si rozhodný a tak ďalej, ale ľudia očakávajú, že druhí ľudia im budú vidieť do hlav. Áno. Čo sa v živote nikdy nestane. Ľudia, treba sa s týmto faktom fakt zmieriť, lebo je to fakt, nikto vám nevidí do hlavy, iba vy si sami vidíte do hlavy a to, ako vy máte sami seba pochopený, je len na vás. Hej, čiže a už staré príslovie to hovorí, prepáč, že som ti skočila do reči, že nemému dieťaťu ani vlastná mater nerozumie. Presne. A to tak je. Tak to je, hej. Nikto ti v živote nebude rozumieť, keď im nepovieš jasne a konkrétne, čo od nich chceš. Hej. Takže tu sa vlastne dostávame k takému prvému bodu, čo sme sa vlastne zhodli. Ježiš, Veroni, to bolo výborné. Vidíte to, jak sa lepšíme? Ona už hneď premostila. Absolútne, ideme krásne. Mosty, jedna radosť. Keby som to zase Mosty, jedna radosť. Nevadí, že si to ty, tak si hovorím, že dobre, je to okej. Takže je vlastne otvorenosť, hej? A v podstate tá otvorenosť spočíva, aspoň teda pre mňa v tom, že som jedna vec, že
ja sama otvorená prijímať rôzne názory v komunikácii a zároveň tým pádom som aj teda schopná tie názory dávať. Hej? A naozaj otvorene komunikovať. Čiže aspoň ja takto beriem tú otvorenosť všeobecne a myslím si, že to dosť súvisí s tým, že s takým sebavedomím, sebadôverou. Určite. Takže... Sebavedomím, nie namyslenosťou, sebavedomím, čiže si vedomí si svojich činov, svojho bytia. A toto pre mňa tiež veľmi úzko súvisí. My sme teda obidve veľmi otvorené a my nemáme problém načrtnúť aj témy, ktoré možno, že pre niektoré priateľstvá sú problémom. Boli sme teraz spolu na výlete vo Varšave a máme ešte jednu kamarátku, ktorá tam bola s nami a presne sme sa o tomto bavili, že začali sme sa baviť o peniazoch. A toto podľa mňa strašne veľa ľudí tak akože chodí okolo toho, že tak o tom akože sa proste nebudeme baviť. Presne. Áno. A ja sa pýtam, prečo? Hej. Akože jedna vec, že sme si blízke, jasné, ale my hneď tým, jak sme boli otvorené, toto je tá pointa, čo som tým chcela povedať, že to, ako sme si otvorené, že sme nemali ani jedna problém sa porozprávať o peniazoch a bolo to strašne oslobodzujúce. A toto tým chcem aj povedať, že vlastne buďte otvorení, nehovorím, že teraz akože začneš každému na ulici rozprávať svoj plat, koľko máš plat a aké máš majetky a neviem čo. Toto vôbec sme nechceli povedať, ale menej tak premýšľať nad vecami a skôr naozaj konať a hovoriť tak, ako ich cítiš, pretože ja vám úplne úprimne poviem, že mne sa začal meniť život, no vlastne ja som taká skoro odvždy, ale ja sa málo kedy dostanem do problému, že mi niekto nerozumie. Lebo ja som dosť zreteľná, jasná a rázna a komunikujem otvorene a jasne poviem, čo chcem, čo nechcem, čo sa mi nepáči, čo sa mi páči, kde sa necítim príjemne, kde sa cítim príjemne. A to, že to poviem niekedy s humorom, bez humoru a tak ďalej, to je akože taký môj bonus. Ale čerešnička. Áno, ale ja milujem presne, keď sa nemusím obmedzovať pred niekým. Samozrejme, existujú ľudia, kde nerada hovorím otvorene, pretože tí ľudia proste nepatria k mojej blízkosti, ale naozaj tá otvorenosť vás strašne oslobodí. A tým pádom vaša hlava viac filtruje veci a viac nemáte pocit ťažoby. Mne sa málo kedy stane, že ma bolí hlava, alebo že proste premýšľam, lebo... Že máš nejaký taký tlak v sebe. Pretože ja to dávam zo seba von. A je to veľmi oslobodzujúce. Hej, a v podstate... Odporúčam to každému. Áno, ale tu ide vlastne o to, keď si to tak nad tým premýšľam, že vlastne vy, keď máte svojich blízkych ľudí, rodinu, priateľov, kde sa cítite dobre a komfortne a ja mám tam fajn, tak mať nejaký blok z toho, že niektorú vec nemôžete povedať, je zrejme také zbytočné a zbytočne sa tým uberáte o tak nádherné chvíle, pretože tou otvorenosťou sa vám vedia krásne ešte viac prehlbiť tie vzťahy. Áno, ale čo keď nemôžu povedať? To je zase ďalšia vec, to som vlastne chcela presne potom nadviazať, že vlastne ako si povedala, že nemôžeš každému, že hoci čo len tak napríklad ja to mám takto, že ja nemôžem proste úplne všetko povedať doma, ale tak je to proste tak. Rešpektuješ to. Ja to akceptujem a hovorím to proste tam, kde viem, že to bude pochopené. Presne. A že je to OK. Presne, že ty si to pretavila do toho pekného, že vieš, že tuto na to priestor nie je, ale teda keď máš partnerský vzťah napríklad, možno práve tamto implementuješ, aby to fungovalo. Nejdem na to teraz zbytočne pušovať, tlačiť to. Lenže ľudia spravia, vieš čo? Spravia presne to isté, čo urobili doma. Vieš, že nezmenia ten konsenzus, že proste, že OK, mňa nikto nepočúval, ja som nemohla som a tak ďalej, ale veľa ľudí to práve, že nezmení už keď má svojho partnera alebo partnerku. Lebo sú to naučení z domu. Presne tak. A toto je podľa mňa
to, kde ľudia pochybia, lebo Tuto proste... to viazne. A je to veľmi náročné zmeniť. My sme si toho úplne jasne vedomé, že je to veľmi náročné zmeniť. Ale ja sa vždycky potom pýtam otázku, že ty kokos, chceš tak žiť? Vieš to, pretože ono je to, ono ťa to potom... Teba to uberá o čas a energiu. Uberá ťa to o čas, energiu a zároveň to v tebe ako keby tak hecuje taký pocit samoty a takého smútku a že ťa nikto nechápe, čo je úplná blbosť. Je to len o tom, že nemáš okolo seba tých správnych ľudí, ktorí sú na tvojej vlne. Presne to je tak. celé. Presne to je celé. Tak. A ono je možno niekedy lepšie, povedzme, že od tých ľudí, kde nemáš tú príležitosť s nimi otvorene komunikovať, pretože ste není, povedzme, že povahou, názormi na tej istej úrovni, tak ísť možno, že od nich preč, dať si taký odstup a radšej byť možno chvíľu sám a postupne tí ľudia ti prídu do života a fakt naozaj potom spraviť to, že naplno do toho ísť a jednoducho povedať. To, čo sme minule spomínali aj ku koncu našej časti, že keď žiariš ty, žiari aj tvoje okolie. Áno. Tak to je, keď sa zbavíš tých flakov a škvrn okolo seba. Toxicity. No, nechcela som to použiť, lebo už to je také, vieš... Akože to už je také, že extrémne, lebo niekedy, akože nie vždy, ale vie to tam sklznúť. Vie to tam sklznúť, ale presne, že keď to trošku tak akože obmeníš a zistíš naozaj, ktorým ľuďom môžeš dôverovať, čo s tým úzko súvisí, s komu čo hovoríš. Jasné, že nie každý je tak otvorený, ako sme my dve a je to úplne v poriadku, ale... ja nevidím dôvod, prečo proste brzdiť seba, keď chcem naozaj niečo povedať. Hej. Ja ho proste nevidím. Ja proste nevidím dôvod nepovedať nie, nepovedať niečo, čo sa mi nepáči a komunikovať to, prečo to je takto a takto. Lebo teba to zožiera. Ty s tým potom dealuješ, ty s tým potom ideš ďalej. A je to zbytočné. V podstate mať odvahu sa prejaviť. Odvahu, presne. Taký, aký sme. Presne. Lebo každý sme nejaký a každý máme niečo, ale v závere sme všetci, ako aspoň podľa mňa, aspoň ja tak vnímam svet, možno to niekomu príde moc, ale pre mňa je každý človek úžasný a osobnosť a každý je v niečom zaujímavý. A ja som napríklad v tomto taká, že ja keď som aj že niekde vonku a stretnem napríklad ľudí, ktorí, ale to už je možno, že extrém, ale ja to mám niekedy akože celkom rada, keď mám na to náladu, že stretnem nejakých ľudí a povedzme, že nemám s nimi úplne, že jednu vlnu, ale ja sa ich začnem pýtať a mňa to strašne zaujíma, že napríklad, že prečo majú názory, aké majú. Hej? Že proste rada sa dostaneš do konverzácie, kde si viete oponovať a argumentovať. Áno, ja to milujem, ja sa v tomto vyžívam. Áno, a mňa to veľmi zaujíma a fakt ma to fascinuje, že prečo majú ľudia takéto názory. My sa už potom nemusíme nikdy v živote vidieť. Presne. Ale skrz toho, že mne to dá zase nejaké nové vhlady a preto som sa ja rozhodla v jednom momente v mojom živote, že proste budem otvorená, lebo som cítila, že o čo sa oberám tým, že som ticho a neviem sa opýtať, neviem povedať svoj názor. Je to zbytočný tlak. Presne a nevždy musíš prísť hneď do konfliktu s tými ľuďmi, lebo ja tiež sa stretávam s ľuďmi, ja to fakt milujem, keď mi niekto oponuje a keď mi niekto argumentuje, prečo to má takto, prečo takto, pretože človek je od prirodzenia zvedavý. Skúmaš. A to, keď si myslí niekto, že iba deti skúmajú, tak to je pekný bullshit, pretože my chceme skúmať celý život. A ja to fakt zbožňujem, keď mi niekto takto oponuje, argumentuje, keď mi dá úplne inú optiku na veci a ja vlastne nemusím mať s tým rovnaký názor, ale učí ma to byť rešpektujúcou osobou. Áno. A to je strašne dôležité. A toto je akože konkrétne v komunikácii. Fú, akože rešpekt. To je presne to, že nikdy sa nezačneš baviť v práci so šéfom takisto, ako so svojím kamarátom. Hej, ale toto je napríklad taká vec, ktorá sa ti stáva úplne všade. To sa ti stáva, či už sa bavíš s mamou, s otcom, s partnerom. Hej, keď riešiš čokoľvek, tak akože nikto nikdy nebude mať úplne presne na všetko taký názor, aký máš ty. Ježiš, chvála Bohu.
Vieš si to predstaviť? Áno, nie. Vieš si predstaviť, aká by to bola Nie. totálna nuda na svete? Predstav si, že by sme chodili všetci s rovnakými názormi, však to bola katastrofa. Ježiš, by sme sa vyzabíjali navzájom. A možno nie, možno by to bolo zaujímavé. Dobre, to je koncept pre Ilona Muska. Áno. To musíme ísť ďalej. Sofie, ty mi povedz, že mňa tak zaujíma, že či si ale niekedy, či sa ti stalo v živote, že si mala problém s tým, že si povedať názor, alebo že to nebolo, že tvoja komunikácia nebola nejak dobre pochopená. Ježišmaria. Že si mala z toho potom nejaký problém. Ježišmaria, dokonca nedávno. Áno? Hej. Dokonca veľmi nedávno a veľmi s blízkou osobou. A myslím si, že boli tam 3 osoby, spolu so mnou boli tam 3 osoby a myslím si, že tá jedna osoba konkrétne úplne inak preformulovala moju vetu tej druhej osobe a vzniklo z toho strašne veľké niečo nepríjemné a zbytočne. A ja som si tú osobu, ktoré sa to týkalo, sme si normálne sadli na obed a normálne sme sa o tom otvorene porozprávali. Super. Tá osoba bola strašne rada, že som ju vôbec zavolala na ten obed, že si to chcem hneď vydiskutovať, lebo mňa to ťaží. Áno. Fakt, ja som mala vtedy, to bol týždeň nabitý strašne veľa vecami a bola som vyčerpaná všetko, ale tento pocit, že sa niečo nepochopilo vo vzduchu a povedala sa to úplne inak, ako to bolo myslené, ako to bolo mnou preformulované, tak teda tou osobou preformulované, tak ma to užieralo a bolo mi dosť zle dlho, lebo ja to cítim, keď s niekým nemám úplne dobre vyčistený stôl, ja to proste cítim a neboli sme k sebe veľmi fajn. A tak sme sa sadli na obed a vyriešili sme to za pol hodinu a fungujeme ďalej. Krásne, takto sa to robí. A to je presne, lenže to musíš mať na to aj iný vnem, vieš, že niektorí ľudia povedia, že je mi to jedno, nebudem to riešiť, lenže ja som osoba, ktorú to zožiera, lebo som veľmi senzitívna, veľmi empatická a viem veľa cítiť v ľuďoch a mňa to užieralo, vieš, mne to bralo energiu a bola som z toho smutná a pritom som vedela, že som ja nič nespravila zlé. Jasné. Ale proste bola som z toho smutná a robilo mi to zle, tak som to chcela riešiť. Hej. A to ja som taká proste. A prepáč, že ti poviem, dokonca aj v partnerskom živote nie som klasická žena, ktorá sa zdúva. Skôr môj partner... Nie, potvrdzujem. Áno, skôr môj partner toto otočí a tam je pekne vidieť a to teraz nehovorím, že on je zle, ale hovorím, že my máme úplne inú komunikáciu doma. Áno. A on je zvyknutý ten problém, že cíti ho, že tam je, ale nechce to komunikovať. Hej. A ja zase pochádzam z prostredia, kde sa komunikuje všetko, či ti to je príjemné, či ti to nie je nepríjemné. A práve preto pre mňa neexistuje nepríjemná komunikácia. Aj keď viem, že urobím prúser, aj keď viem, že niečo nie je úplne v poriadku, ja nesklopím pred tým hlavu. Ja proste aj som bola vo veľa situáciách aj s partnerom, kedy som spravila niečo nie úplne pekné a mala som strašné výčitky, že som proste mrcha a išla som sa proste ospravedlniť a išla som to vykomunikovať, že skrátka ma to veľmi mrzí a že chovala som sa preto takto, lebo sa dialo toto. Ale išla som to odkomunikovať, lebo mňa to užiera. Ale to je zase moje plus, že ma takéto užiera, lenže sú ľudia, ktorých to absolútne netankuje, vieš, že im to je jedno. Hej, vieš čo, ale toto je taká vec, že toto je vlastne skrz tej empatie, ako si povedala, lenže ľudia si neuvedomujú jednu veľmi dôležitú vec, že empatia je proste vlastnosť ako akákoľvek iná a empatiu treba trénovať. To sa dá naučiť. To není vec, že s tým sa iba narodíš a teraz, že tak ja to buď nemám, alebo mám. Nie, to je vec, ktorá, keď chcete normálne fungovať v spoločenstve a mať zdravé vzťahy, tak tú empatiu treba naozaj trénovať a vedome na tom pracovať, lebo akože keby nefunguje... ohľaduplnosť. Áno, lebo keby toto v sebe nemáme, alebo sme nútení to nejako proste používať, trénovať, tak ostaneme sami. Akože no a keď chceš byť sám, bože, však malé Karpaty ešte vôbec nie sú obývané. Nech sa ti páči, tam sú dvere. Tam nájdeš si nejakú kopku. Nie, ale naozaj, akože keď je to strašne dôležité a tá ohľaduplnosť, však ja to vidím už len keď šoferuješ v aute. Áno. Vieš, že úplná blbosť, ale mne
tak niekedy všetci lezú na nervy a som tak strašne zlá, ja som tak strašne výbušná, tak viem byť hnusná, ale viem si to priznať, lebo ja so sebou žijem, nepoviem koľko rokov, ale poviem, že celý so život. sebou žijem, tak ďakujem krásne, lebo už som sa zastavila, že žijem spolu celý život a viem, prečo sa tak správam, lebo to mám v génoch a tak, ale toto je to, ja neznášam, keď niekto povie, že ja už som proste taký, no a... Ježiš, toto ja neznášam. Toto je pre mňa, že bože, ľudia, nerobte toto. Toto je, bože, ja toto si pre mňa ultimátny... Áno. Poviem to, lebo aj tak to strihne a aj tak potom... Lebo áno. Proste... Ja som chcela... Lebo ja... Áno, lebo proste to je taká to je keby... Narodila som sa ako strom a proste, no tak mám dlhé korene. No tak proste, a tak neviem, som strom. Takže úplne na piču som dala teraz príklad. Ale chápeme sa, vieš, že proste to sú všetko také veci, ktoré sú menné, s ktorými sa dá pracovať, ktoré sú ohýbateľné. Prepáč, to, že ty si to vzdal a že tebe to vyhovuje, že si taký kretén, je to v poriadku, buď ale si je to taký. tvoj problém. Ale potom nemanipuluj týmto ľuďmi, lebo to vidím častokrát, že no vieš, ale ja som taký, ja taká už proste sa meniť nebudem. Veľmi chába výhovorka. Presne. A ako pôjde doba ďalej a to keď ako vidím, že mladší ľudia ako naozaj ku komunikácii pristupujú teraz, že naozaj tam cítim a vidím, že naozaj sa snažia otvorene komunikovať, za čo som naozaj strašne rada, tak takýto prístup postupne bude naozaj taký, že no buď budeš sám, alebo sa budeš musieť proste prispôsobiť. Ale vieš, vždy, keď nechceš žiť sám, tak sa budeš musieť prispôsobiť. Ano. A to je jedno, nemusíš sa prispôsobiť spoločnosti, ale musíš sa niečomu vždycky poddať. A fakt, to sa bez toho nedá, taký je život. Len teda išla som povedať s tým autom príklad, že ja viem že moje mínusy, vieš. No. Že viem, že som výbušná, viem, že som horlivá, viem, že rýchlo splaniem a rýchlo to odíde jedno s druhým, ale ja s tým pracujem a snažím sa to využívať na veci, v ktorých to má zmysel. No, čiže jasné. Pracovná stránka, kariéra a teda. Áno. Ale bohužiaľ to je aj vo vzťahu. No jasné. Mojom, lebo taká som. Teraz to úplne sadlo, lebo taká som, ale ja som si vždycky toho vedomá, keď som taká. Áno. A vždy proste prídem sa ospravedlniť, že toto som tým. prehnala. Hej. Keď to je také, že vidím, že sa nemám prečo ospravedlniť, tak to nerobím, ale keď akože vidím, že som fakt niečo prehnala, idem. Ono vlastne, vieš, keď pokiaľ naozaj, že sa začneš spoznávať a sa hľadať a dokážeš na sebe prijať všetky vlastnosti, ktoré máš. Nebudeme hovoriť, to sme už aj minule spomínali, že či sú negatívne, pozitívne, to je jedno, stále sú to iba vlastnosti, ale dokážeš si ich jednoducho pripustiť, že OK, mám toto a teraz vidíš, že možno, že tvojmu okoliu ubližuje, keď sa správaš nejakým spôsobom, keď komunikuješ nejakým spôsobom, tak sa nad tým skúsiť možno, že zamyslieť a povedať si, že OK, čo s tým viem urobiť, lebo tú vec môžem povedať aj inak, hej. Ja mám s týmto dosť problém celý život. Veronka, ahoj, ja som Veronka. Ja som Veronka. Ahoj, Veronka. Ahoj. A Veronka. Aký máš problém v komunikácii? Mám taký problém v komunikácii, že zvyknem mať veľmi vysokú tóninu. Hej. Raz som bola vonku, bolo to asi pred mesiacom a pol, tak nejako. A akože bola som aj medzi tým vonku, nebojte sa. A si k mojej party prisadol taký jeden chalan a hovorí, že ty máš taký výrazný hlas, taký tónický. Tak som sa na tom strašne smiala. A akože moji kamoši, moji najbližší sú na to zvyknutí. Ale niekedy ja naozaj prejdem do takých výšin a výšok, že je to neúnosné a ja sa nepočujem. Preto ja hovorím, normálne ja som to povedala a aj to niekedy ešte opakujem a tak mojim kamošom najbližším, že prosím vás, keď už budem môcť kričať, normálne mi to povedzte, ja sa na to neurazím, my to hovoríme. Lebo ja sa nepočujem reálne, hej. Takže toto mám úplne, že v pohode. Čiže ja som zvyknutá, že my sedíme niekde, bavíme sa a ja už som horlivá vo svojom a zrazu Veronika kľud. Dobre, v pohode. Hej, že vlastne hovorím ďalej, áno, že len sa stíšim. A k tomuto nadviažem rovno ďalšiu vec, čo veľmi súvisí
blízko súvisí s komunikáciou, je nebrať si veci osobne. Áno, presne. To strašne spolu súvisí, lebo ty, keby ti niekto, keby ti ja poviem, že Ježiš, Verona, nehuč. Áno. A ty by sa na mňa urazila. Ale vieš, toto je presne to, že ja som si toho vedomá, že toto mám a viem, prečo to mám. A ja to mám preto, lebo u nás doma, my sme čistí Taliani. My tiež. U nás sa vždycky hovorilo veľmi nahlas a hučalo sa a proste to je, a to bolo úplne jedno, že či sme sa z niečoho tešili, alebo sme sa hádali, alebo sme sa iba bavili na nejakú úplne obyčajnú suchú tému. Sa normálne rozprávať pri obede. Áno. A kričíte. My máme to isté. Máme to isté. A to ide. A môj otec, a ja to mám proste, ja mám nejakým spôsobom proste po ňom tento hlas podedený, fakt, lebo moja mama až takáto nie je, hej, ona je taká tichšia, ale sestra, ja a otec my ideme bomby. A to viem, že aj napríklad, aj keď prídem k našim a tatko začne, tak mu hovorím, oci, trošku tichšie, že dobre. Aj my z toho hovoríme, ale toto s tým naozaj veľmi úzko súvislí, že nebrať si veci osobne. No jasné. Pretože to, čo ja poviem tebe, je moja zodpovednosť, ako to poviem. Áno. Ale to, ako to ty zoberieš, to je už tvoja zodpovednosť. Presne. A s tým ja nemám nič spoločné. Presne. Takže to je alfa omega, ktorou sa ja riadím. Fakt, akože úplne úprimne, že ja sa týmto riadím a keď aj ja som naozaj veľmi úprimná, aj na miesto, kde by som vôbec nemusela byť úprimná. A dokonca moja terajšia šéfka mi povedala veľmi peknú vec teraz, čo ma veľmi potešilo, lebo tiež vidím niekedy, že ma nevie úplne stráviť. A teraz sme spolu boli a hovorí mi, že Sofie, mne veľmi pomáha, že si úprimná. Hej. A že sa jasne vyjadruješ, jasne mi dáš najavo, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči. Ty nie si drzá. Áno. Ja som to už pochopila. Ty nie si drzá, ty si proste úprimná. Áno. A mne sa páči, že si taká otvorená, lebo sa mi s tebou pracuje o 150 krát ľahšie, jak s hocikým iným. A ja, že Ježiš, konečne. Áno, konečne to prišlo. To povedal, lebo ja som sa doteraz stretávala, vieš, len s tým, že Sofia, si moc otvorená, si moc úprimná. A ja hovorím, že no, lepšie, keby presne, fuck off, akože lepšie, keby som ti mala klamať do očí. Jasné, vieš? Jasné. Takže presne, ja toto som vždycky túžila mať, že okolo seba ľudí, ktorí mi na rovinu povedia, čo si myslia. Lebo ja som toto vždy cítila, keď niekto voči mne nebol úprimný a ja som bola vždy typ, ktorý chcel vedieť pravdu, lebo som chcela sa posúvať a chcela som byť lepšia a na sebe pracovať a nie proste stať na mieste a teraz len slepo sa pozerať okolo seba. Nie, toto je úplne najviac, čo môže byť, keď vám niekto na rovinu povie veci. Presne. Čiže zhrňme si to. Buďte otvorení, buďte úprimní, buďte sebavedomí, povedať si, čo naozaj chcete, ale to teraz neznamená, že máš chodiť po ulici a vykrikovať na ženy, že no, áno, vieme, to zase sme týmto nemysleli, trošku vôbec. Treba mať aj chochmesu, hej, a trošku nejaké okolečko viac v tej hlave. Slušnosť, ďakujem. Presne, aj toto tam chudne zaraďme, že aj slušnosť k tomu patrí. Áno. A ešte som tu mala, a to je asi? No ja by som ešte povedala, že a nebrať si veci osobne. A hlavne strach bokom ľudia. A majte väčšiu odvahu. Lebo mne sa ešte nikdy nestalo, že neviem, že vždy, keď som cítila, že mám vyjadriť svoj názor, mám niečo povedať otvorene, ešte nikdy sa mi nestalo, keď som ten názor povedala, že by som mala na to zlú reakciu. Nikdy sa mi to nestalo. Práve, že som sa stretla s úplným opakom, že mi ľudia za to buď poďakovali, že som úprimná a že som otvorená. Je to veľmi pre ľudí také sympatické. Atraktívne a naozaj to o vás veľmi veľa vypovedá a zrazu je o vás úplne iný obraz. Ľudia majú na vás totálne inú optiku. No hlavne začnú vás viac rešpektovať, lebo ja sa fakt stretávam s tým, že keď poviem svoj vek, keď sa rozprávam s niekým a potom až poviem svoj vek, tak mi povedia ľudia, že čo? Nevychádza to. Nevychádza. A ja, že no áno, lebo ja presne poviem, čo chcem, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči, čo mi je príjemné, čo mi není príjemné. Hej. A proste, ak sa to nestretne s pochopením, je to v poriadku. Je to úplne v poriadku. Ale ja to vo svojom živote vyžadujem, aby som mala aj úprimné okolie, otvorené okolie a samozrejme aj vtiba všetko, ale ja to vo svojom okolí vyslovene potrebujem. Hej. Takže kto to proste nepochopí, je to fakt v poriadku.
milión ľudí ďalších, Áno, ale v mojom presne. živote tým pádom nemáš čo hľadať. Hej. Takže Treba si vedieť určiť naozaj, že čo v tom živote človek chce a čo nie. A je to ale naozaj niekedy beh na dlhú trať. Fakt. no, samozrejme, že keď je to sa nedá naučiť takto. Ale my vám tým chceme presne povedať, že ak cítite, že niekam možno nepatríte, alebo že nie ste vypočutí, alebo pochopení, tak treba to asi zmeniť. Treba asi zmeniť okolie, s ktorým sa stretávate. Hej, presne, okolie. Ak to je rodina, ak to je rodina, tu nemôžeš vymeniť, akože môžete ju akože zamknúť a odísť preč, ale o to viac si možno, že nájsť priateľov a ľudí, ktorí vás naozaj akože tak budú akceptovať a chápať a zároveň, keď fakt máte v sebe pocit, že ako keby ste boli nejaký zablokovaní, zamknutí a neviete, že naozaj, že akým štýlom máte komunikovať, tak je veľmi dobre podľa mňa aj vyhľadať, či už možno, že odbornú pomoc, alebo ja viem, že teraz je veľmi veľa proste rôznych kaučov, mentorov, ale sú naozaj takí, keď pohľadáte, ktorí sú naozaj špičkoví, výborní a vedia vám s týmito vecami brutálne pomôcť. Ako správne komunikovať, pretože oni vám presne pomôžu s tým, že ako keby, že najprv v základe pochopiť samého seba a tým pádom sa vám potom svoje potreby, to aký naozaj ste a čo vám vyhovuje, čo nie. A potom sa vám oveľa ľahšie komunikuje. Akože naozaj to funguje. Naozaj, ja ti k tomuto presne poviem, teda vám poviem rovno príklad. Mám jedného kamaráta, ktorý pochádza z veľmi náročnej rodiny a nestretáva sa absolútne s pochopením. Akože náročnej v akom zmysle? Odmietajú ho prijať. OK. A aký je. A ja som mu už miliónkrát povedala, že kamaráti sú tu na to, aby ti akože jasne ťa vypočuli, ale nie sme tu na to, aby sme radili. Odborná pomoc ti má radiť. Áno. A konečne vyhľadal pomoc po niekoľko rokoch a čo? Dobre som to povedala? Niekoľkých rokoch. Po niekoľkých rokoch, no. Ďakujem krásne. A zásek nevadí. A vyhľadal pomoc a teraz som ho stretla a nevedela som o tom. Aha. Ja, že vyzeráš tak odľahčene, že čo sa ti zmenilo v živote? A on, že chodím na terapiu konečne a cítim sa super. Že konečne ma niekto pochopil, ja môžem byť úplne otvorený, čo sa deje a je to mega. A ja, že wow. A to bolo, ja som ho videla po 2 mesiacoch a hneď takto a videla som zmenu v tvári. Tá tvár mala zrazu život, žiaril, bol proste, už mu to nie, že bolo jedno, ale pochopil niektoré veci, prečo ho doma nepríjmajú taký, aký je, ale už to má takto, pretože vie, že má ľudí okolo seba, ktorí ho takého, aký je, príjmajú. A ešte mu do toho dopomohla tá terapia a vlastne povedal, že vďaka tomu aj on možno, že pochopil niektoré veci v sebe a prečo ho vlastne ostatní nepríjmajú, lebo on sa nepríjmal seba v prvom rade. A ja, že yes, man. A toto je presne to gro. This is how we do it. Ako to Michael Jackson spieval, že treba začať od seba vždycky, aby sme boli všetci spokojní, lebo fakt proste ľudia, pokiaľ nezačnete si riešiť svoje hovienka, tak len ich tak budete... tak to len budete prskať okolo seba a naspäť, čo budete potom dostávať. To isté. Nič iné. Takže jedno múdro na záver by sme asi mohli dať. No. Vyčisti si svojho. Ale nie, naozaj začnite od seba a uvidíte, ako vaše okolie znova bude žiariť, keď vy budete žiariť. Je to naozaj tak. My obidve sa snažíme pracovať so sebou a hlavne podporujte svojich kamarátov, buďte pre svoje rodiny tam, kde máte byť, tiež podporujte, ako sa dá, vypočujte a nebuďte ignoránsky, to sa už nenosí.
To sa už nenosí. To sa robilo kedysi, že ako sa máš? Dobre. Hej, to už sa nerobí. Absolútne. Počúvajte, všetci máme toho veľa. Ja túto výhovorku neznášam. Všetci máme toho veľa. Absolútne všetci. Radšej mi otvorene povedz, že nechce sa ti ma počúvať. Ježiš, poriadku, ďakujem ti. Je to úplne super. Je to úplne OK, ale nechod na mňa s výhovorkou, že máme toho všetci veľa. Všetci máme toho veľa. Všetci žijeme v rýchlej dobe. Bla, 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 bla. Sú to výhovorky. Buďte k sebe fakt dobrí, počúvajte úprimný, sa, podporujte sa. Ale nemnožte sa, je nás už veľa. Akože keď veľmi chcete a sa ľúbite, tak sa množte zase. Hej. Jasné. To bolo také múdre na dnes. Takže ďakujeme veľmi, ďakujeme, že ste tu boli s nami. Krásne. Dneska sme chceli dať trošku kratšiu časť. Takú kratšiu, takú veľmi sviežu. Myslím si, že sme boli dosť svieže na to, že tu je 38 stupňov, ale pohoda. Zvládame to, takže ideme sa trošku osviežiť a zase sa počujeme na budúce. Ďakujeme krásne. Čaute.